Rady bohoslužby dětí a mládeže. Na začátek budeme posluděčky zpívat společnou pěseň Moje srdce stále touží. Eliška, ty sa učíš hrať na nejakom budovnom nástroji? No, áno, chodím na flautu. No, a zahrala by si nám dnes niečo, keď už tá detská bohoslužba? No, vieš, aj by som, ale vidíš, moderne, tak sa mi nedá. A ty chodíš na gitaru, sa mi zdá. No, hej, chodím. A ako ti to ide? No, tak už viem, čo zahrať. Tak nám zahraj niečo, keď už je tá detská. No, mohla by som, ale vidíš, moderne, nemám čas. Tak tu máme problém. To teda je. Máme tu napísané, že ide hudobné číslo a neviem, kto by nám to zahral. Tak ešte, zatiaľ to odložíme. Možno nás niekto počul a prihlási sa. Aj tak ešte nebola spoločná pieseň Postojačky a modlitba. Dobre, teda súhlasím. Budeme spievať spoločnú pieseň Buď Bohu vždy čest. Prosím, aby sme sa k nej postavili a po piesni sa stali pochodným na tuž. Ďakujem ti, že si nás tu zhromaždil a že môžeme počúvať tvoje slovo. Prosím ťa, Pane, ochraňuj nás a pomôž, aby aj ostatné scénky a vstupy vyšli tak, ako si prajeme. Amen. Amen. Tak čo, spievala si sa niekto na hudobné číslo? Ty sa spievala sa tým? A máme tu novinky. Mne sa totiž prihlásila Ida. Predtým nikto a teraz dvaja. Čo budeme robiť? Vieš čo? Urobme to takto. Zavolíme ich obok naraz. Oni sa už nejako dohodnú. Thank you.
Iva, ďakujem vám pekne za krásny prednes. Určite ste potešili Šarma Bola, aj anielov a aj nás. Už tu bolo povedané, že dnešná bohoslužba detí a mládeže je už 10. takouto bohoslužbou v tomto zbore. A to je tak trochu dôvod za spomínať si na tie predošlé bohoslužby. Prosím o spustenie prezentácie. Thank you.
za tie roky vyrastie. A niektorí tu už nie sú a sú tu iní. No, ale to bolo spomínam. Pokračujem. Prosím teraz o prednes básne. Nebuď smutný, neboj sa. Pán môj povedal, hľadaj Božie kráľovstvo a všetko ti dám. Si chudobný, pokorný, tichý či sám, požehnaj ťa prehojne, hovorí môj pán. Pokúšali, trápili ho, aby sa nám zdal. Drahší ste mi ako život, krížom povedal. Ste môj poklad, perla, ovečka i syn. Nezabudnem, prídem pre vás, Kristu zaslúbil. Láska čaká, láska verí, nepomstí sa pokorí. Pamätaj vždy na to dieťa, môj pán v písme hovorí. Väčšie lásky nad jeho niec, to viem, ďakovať a chváliť a na veky ja chcem. Yeah.
Ďakujeme. Dnes máme naozaj bohatý program, pretože máme pripravené ďalšie hudobné číslo. Ale ešte predtým prosím o vykonanie zbierky, ktorá je určená na zabezpečenie chodu nášho zboru. Bude aj kázanie, potom by malo byť asi, keď je bohoslužba. Neboj sa, dočkáš sa, bude aj kázanie.
vie. A vieš, čo býva pred každým kázaním? Myslíš, príbeh pre deti? Áno, presne tak. Ale čo? Keďže dnes bohoslužbu robia deti, tak bude príbeh pre dospelých. Tak, milí hriešnici, ja vás poprosím, aby ste pristupovali k našemu dobrovateľu po jednom a zoberte si na sebou svoj spis. Budeme vás volať po mene. Takže poprosím Zuzku Jabloňovú. Poprosím spis. Tak ja keď som bola malá, tak som bola pokrstená, takže to... Tak to asi by mi pomohlo. Tak, nech sa páči, si to prejdite. Takže poprosíme Tomáša Zlámala. Poprosím spis. Ďakujem. Moje rodičia srdie do cestova, takže by bolo pomoc. No tak uvidíme, ostačte práči. Takže poprosíme Igora Petroviča. Ďakujeme. Celý svoj život som vynaložil na to, aby som urobil tento svet lepší. Kopal som studne v Afrike, každý mesiac daroval krv a staral sa o sirotinec z Indii. Škoda, že som toho nemohol urobiť viac. A čo tam časopis? To som vypráčal. Ja som čítal iba články. Poprosíme Danielu Kukučkovú. Ja som sa snažila robiť aj dobré skutky, ktoré by vyvážili tie zlé. Ako raz, keď som podvázala pri teste, som potom vyzbierala odpadky v parku. No, tak uvidíme, či to pomohlo. Tak nepomohlo, nepomohlo, či to poprosíme Franta Suchého. Vidím, že ste sa snažili. No, veľmi. Prepáčte, nevedela som, že je to s vami. Božie dieťa, tak nech sa páči na vám. Nie, nie, ty. A. No tak viete, preto sa tomu hovorí milosť. Zaujímavý, ale aj poučný príbeh. Očividne zaujal nie len dospelých, ale aj deti. No a pomaly nastáva čas na uvažovanie nad Božím slovom. Teraz bude nasledovať čítanie z textu z Biblie a tichá modlitba. Prosím, aby ste sa postavili. Odišiel na Olivový vrch, ale na úsvite zase prišiel do chrámu a všetok ľud prichádzal k nemu, sadol si a učil ich. A zákonnice a farizeovia doviedli k nemu ženu, pristihnutú v cudzoložstve a postaviac ju do prostriedku, povedali mu: Učiteľu, táto žena bola pristihnutá pri skutku, keď cudzoložil. A v zákone nám prikázal Mojžiš kameňovať také ženy. Nož čo ty hovoríš? Ale to povedali, pokúšajúc sa ho, aby ho mohli obžalovať. A Ježiš sa zvonul dolu a písal prstom na zem.
A keď sa ho ale neprestávali opytovať, pozdvihol sa a povedal im: Kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí na ňu kameň. A opäť sa zohnul dolu a písal na zem. Ale oni počnúc to a súc obviňovaní od svojho svedomia, vychádzali jeden po druhom, počnúc od starších až do posledných, a zanechaním bol Ježiš sám a žena stojaca v prostriedku. A keď sa zase pozdvihol Ježiš a nevidel nikoho kromě ženy, povedal jej: Ženo, kde sú tam tí tvoji žalobníci? Či ťa niektorí neodsúdzi? A ona riekla: Niektorý, pane. A Ježiš jej povedal: Ani ja ťa neodsudzujem. Iď a nehreš viacej. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra: Šimon Jánov, miluješ ma väčšmi ako týto? Odpovedal mu: Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal: Pas moje baránky. Opýtal sa ho znova po druhý raz: Šimon, syn Jánov, miluješ ma? A on odpovedal: Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal: Pas moje ovce. Spýtal sa ho aj tretí raz: Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz pýtal: Máš ma rád? A odpovedal mu: Pane, ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal: Pas moje ovce. Zároveň cerka pojde do písa. Tu. Nečo Rabi, vedieme ti ženu, čo sme robila. Videli, vieme, že tu založila. Hriešnica to je. Kto to robí? Zabili ju, či je oslobodí. Vyzývala zmalovaná, zaslúži si, čo ju čaká. Pokúšala i hriešila, nech sa teraz smrti vaká. Ece homo, aj ľa žena. Bez milosti odsúdená. Čo sa deje? Niečo píše do piesku. Nepochopil, čo sa stalo? Privedli sme neviestku. On tam píše naše viny. Ľudia mi ešte to by chýbalo, aby sa tu zverejnili. Vás nikdy nezhrešil, ten je prvý hodný kameň, to sám svedomí má čisté, ten nech na to povie áno. Nikdy neodsúdi, veď sa pobrali, Ježiša a ženu starca nechali. Poď a nerežujte viacej. Hriech spraviť si smrť. To ja som viem. Ešte ďalej. Bohu veľa. Ja prvý medzi nimi.
jak Judáš zradil som medzi najhoršími. Teba zaprel som a nemám nádej sily. Nikto mi už neverí, všetci ma odsúdili. Veľmi toho ľutujem, no nemôžem čas vrátiť. O seba som sa bál, svoj život nechcel stratiť. Keď ťa tam trápili, ja pridal som sa k ním. Ako mám ďalej žiť? Ako si odpustím? Baránky, ovce, jahňatka, práce tu má zlo. O život si sa bál, či mi ho teraz dáš? Ak ma miluješ, znova môžeš začať. Ak ma miluješ, znovu smieš zas kráčať. Ak ma miluješ, pre teba je nebo. Neváhaj a poď, a ja budem s tebou. Pane, ty vieš všetko, vieš, že ťa mám rád. Ježiš Kristus, náš Pán a Spasiteľ, prichádzal denne do styku s mnohými ľuďmi. Boli to muži, ženy i deti, ľudia z rôznych spoločenských vrstiev, rôznymi životnými príbehmi, rôznymi chybami a zlyhaniami. Ľudia otvorene žijúci v hriechu, ako hriešnica z nášho príbehu, i ľudia ako Peter, hľadajúci Boha. Pozrime sa trochu bližšie na to, ako Pán Ježiš jednal s ľuďmi a čo sa v tomto od Neho, ako od nášho učiteľa, môžeme naučiť i my. Ľudia obsúdení spoločnosťou, ako napríklad Samaritánka, vojenský hodnostár Herodesa, nepoctivý vyberač daní či žena, z ktorej vyhnal 7 démonov, tí všetci sa pri ňom cítili dobre. Boli radi v jeho spoločnosti. Hriešnici ako prostitútky, vyberači daní či ďalší vyvrhli, spoločnosti mu načúvali, prijímali ho a milovali a on ich aj navštevoval v ich domovoch. Naopak, kladnej odozvy sa mu dostal od tých úctihodnejších vrstiev spoločnosti. Zbožní farizei ho pokladali za rúhača a svetáka, sledovali ho, pokúšali, snažili sa ho chytiť do pasce. Bohatý mladý muž od neho odišiel, možno neveriac vlastným ušiel. Mimochodom, ako si sa veci zmenili. Kresťanská cirkev dnes priťahuje ľudí, ktorí viac pripomínajú tých, ktorí boli voči Ježišovi jeho dobe najviac podozrievaní. A hriešnici sa pri nás akosi necítia až tak dobre a niekedy ani medzi nami vítaní. Čo bol Ježiš iný než my? Čo k nemu ľudí priťahovalo? Odpoveď nájdeme v Evanjeliu podľa Lukáša v 15. kapitole v 2. verši. A prišli na to dokonca farizei a zákonníci. Svoju poznámku mysleli ako obvinenie. Veď v ránach bráne sa dá, rovný rovného si hľadá. Ale v skutočnosti je to ich chvála Pána Ježiša a poučenie pre nás. Prečítajme si spolu text napísaný v Lukášovom evanjeliu 15. kapitole v 2. verši. Povedali, tento prijíma hriešnikov. Prijať znamená neodsudzovať, nevyčítať, nekritizovať, odpustiť, mať rád a dať to i na javo. Ježiš nenávidel a nenávidí stále hriech, ale miluje hriešnika. Kým farizei a zákonníci nenávideli hriešnika a preto milovali hriech. Pán Ježiš na ich výčitky u Marka v 2. kapitole a 17. verši odpovedá, že prišiel práve kvôli hriešnikom a prišiel ich volať pokánie. Nestránil sa ich a nepohrdal nimi,
Mal pre nich slova povzbudenia, odpustenia a prijatia. Jeho láska sa prejavila v spôsobe, akým jednal cudzoložnicou, hriešnou ženou a dokonca i s tými, čo ju odsudzovali, ich hriechy nezverejnil, neponížil ich. Prejavila sa i v tom, ako jednal so svojím učeníkom po jeho zlyhaní. Taký je Boh. Boh je prijatie, odpustenie, láska a nový začiatok. Nezáleží na tom, čo si urobil. Nezáleží na tom, ako si zlyhal. Ako veľmi ťa odsudzujú druhý. Či ako veľmi sa odsudzuješ sám. Žiadny človek nie je príliš zlý na to, aby ho Ježiš nemohol milovať. Žiadny hriech nie je príliš ťažký na to, aby ho on nemohol odpustiť. Láska nevyčíta, nepripomína viny, odpúšťa a platí za naše hriechy svojou krvou. Môže nám to pripomínať príbehy z druhej svetovej vojny, ktorých sa niekto dobrovoľne rozhodol zomrieť, aby zachránil život iných. Možno lepšie pochopíme, čo Ježiš Kristus cítil, keď si ho predstavíme v podobe matky, ktorej chcú nacisti vziať a popraviť deti. No ona ich príliš miluje, aby to mohla dopustiť a rozhodne sa. Oni nie, radšej ja zomriem na miesto nich. A aby im zachránila život i podstúpi smrť. Taký je náš Boh. Taká veľká je jeho láska hriešníkovi. Tak veľká je jeho láska k nám, pretože bez hriechu nie je ani jeden z nás. Boh ale nejakým činom nechváli a netoleruje hriech. Odplatou za hriech je smrť. Píše sa v liste Rímanom 6. kapitole 23. verši. A že je to pravda. Mohli sme vidieť na živote Pána Ježiša Krista, ktorého naše hriechy stáli život. Nám je ale povedané, že keď vyznávame svoje hriechy, verný je a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej nepravosti. 1. Jánova, 1. kapitola, 9. verš. Vyznajme mu teda svoje hriechy. Veď hriech v konečnom dôsledku bude mať za následok smrť. Zachovávajme jeho prikázania a dajme mu svoje srdcia. Veď niekto, kto nás tak veľmi miluje, si zaslúži našu lásku. Farizei a zákonníci v Lukášovi 15. kapitole v 2. verši Ježišovi vyčítajú i to, že jedol s hriešnikmi. Tento prijíma hriešnikov a je s nimi, tvrdia. Farizei a zákonníci tej doby vnímali stôl, pri ktorom jedli, ako malý chrám, a to vysvetľuje, prečo odmietali jesť s pohanmi a hriešnikmi. Možno Ježiš sám mal takýto názor, čo by vysvetľovalo, prečo pri stole, kde on jedol, boli vítaní všetci ľudia bez rozdielu. V podobenstve o hostine pozýva k stolu všetkých, nielen tých vážených, ale i tých zaznávaných, chudobných, chorých, opovrhovaných. Z pohľadu sveta, ktorý si cení bohatstvo, krásu, moc, bezvýznamných ľudí, ale u Boha nekonečne cenných. Božie kráľovstvo nepozná nikto. Všetci sú pozvaní. Boh prijíma hriešnikov. Prijal a neodsúdil ani smilnicu z nášho príbehu. A Ellen Whiteová píše, že to pre ňu bol začiatok nového života. Života, čistoty, pokoja a odovzdanej služby Bohu. A táto kajúcna žena sa stala jednou z najoddanejších následovníčok Pána Ježiša. Ľudia pre ňu mali len odsúdenie a pohrdenie. Pán Ježiš, zľutovanie, odpustenie a nádej. A čo my? Ako sa my zachovávame? Budeme ako starší brat marnotratného syna, ale poukazovať na zlo, čo náš brat urobil, súdiť, kritizovať, striehnuť na prípadu každú ďalšiu knihu bez trošky súcitu a lásky? Alebo príjmeme tak, ako Boh prijíma jeho deti? Povie i nám raz Boh. Ale som vás poznal, že lásky Božej nemáte v sebe. Petrov život ďalej všetci dobre poznáme. Napriek svojmu zapreniu bol povolaný k založeniu i vedeniu Kristovej cirkvi. Celý svoj život bol jedným z jej
pilierom a pre Krista i zomrel mučenickou smrťou. Pán Ježiš mu oprávnene zveril toto veľké poslanie a Peter ho nesklamal a bol Bohu verný celý svoj život. A čo my? Sme ochotní na druhú šancu ľuďom, ktorí už poznali Krista a napriek tomu niečo zlyhali? Sme ochotní i znovu veriť, aj keď tak, ako niekedy i sami sklamali? Ježiš Kristus bol. Preto nekritizujme a navzájom pre svoje chyby, svoj výkon, svoje zlyhania, ale prijímame jedný druhý. Jednej kazateľovej manželky sa raz spýtali, či si myslí, že by určitý človek mal ďalej spievať pozdru. Zborovom spevokola. On nič netušiac chcel spievať, ale jeho hlas vraj nebol až taký dokonalý. Odpovedala im na to, veď spieva Bohu. A keď to pán už zvládne počúvať, zvládne to tiež. No nie? Všetci sa rozosmiali a bolo po kritike. Všetci patríme Bohu. Majme sa navzájom radi a prijímajme sa. Tak, ako my sme prijímaní. Pán Ježiš nám zanechal slova. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci. Keď budete mať lásku medzi sebou, nech nám toto Boh pomáha. Amen. Thank you.
Ďakujeme všetkým za ich príspevky, aj vám za pozornosť. A hlavne ďakujeme Pánu Bohu. A hlavne ďakujeme Pánu Bohu za takýto krásny deň, že sme sa tu mohli stretnúť a oslaviť ho a aj učiť sa o ňom. Na záver budeme spievať spoločnú pieseň, ktorá má názov Vzdávajme Pánu Bohu čest. A po nej sa s nami pomodlí Lukáš. Doneste v sobotu nejakú starú mincu a darujte ju. Na nástenke je oznam, kde môžete zapísať do dobrovoľných modlitebných aktivít, ktoré budú 10. dní pred prednáškami Borového kolesa. A najdôležitejší oznam. Po skončení týchto oznamov bude Agape. Prosím, nebežte po schodoch, aby ste si neublížili. Berte si príklad od nášho Matúša. Jedzte všetko do síta, ale plač nechajte aj vám deťom.